Jeden deň ako sa práve začína. V tejto časti sa pozrieme na výrobu samolepiek a etikiet, zamiešame vlastnú farbu, nastavíme tlačiareň, vytlačíme etikety drobčeka a zasúťažíme si o výplňový papier Hugo Box Maxi. Nech sa páči, samolepkové jeden deň ako sa práve začína. Čau, ja som Mišo. Ahoj, ja som Timo, vítam ťa u nás v spoločnosti MIF. Ja viem, že ty už si bol v jednej tlačiarni, tlačil si tam konkrétne noviny. Áno. My sa zaoberáme trochu inakšou tlačou. Aká môže byť iná tlač, mi povedz. U nás sa vyrábajú etikety. Etikety? Ja ti ukážem túto fľašu, dneska si vyrobíš konkrétne túto etiketu. Čiže dneska budem vyrábať drobčeka. Presne tak. Namiešaš farbu, pripravíš materiál, vyhodíš starú zákazku, nahodíš novú zákazku a budeš musieť skontrolovať tlač po sebe. Máme pre teba prichystané oblečenie, takže sa prezlečeme a stretneme sa tu na novú výrobu. Tak sa nezdržíme a poďme rovno na to. Naša firma MIF funguje na trhu už 27 rokov. Založená bola v roku 1996, je to ako rodinná firma, založil môj otec ako one man show. Rozrastli sme sa až do takej miery, že je nás viac ako 65 ľudí. Máme svoje tlačové strediska viacere, nie len toto, kde si bol ty dneska u nás, ale máme napríklad svoje grafické štúdio, miešame si farby a tá výroba už je niekoľko krokov ďalej. Takže Michal. Toto je náš miešač farieb. Čau, ja som Michal. Ahoj, Milan. V našom koronovom svete. Takže teraz ťa nechám Milanovi namiešať farbu, aby sa mohol vyslačiť. No idem robiť drobčeka. Áno. Čiže k drobčekovi potrebujem namiešať farbu. Čiže to je niekto z týchto rúžových, to je niektorá, hej? Pantone škála farebná. A to je Pantone. Čiže to není RGB. Nie. A to máš presný pomer, z čoho sa skladá tá farba. Aha. Tu si namiešame kilo, pomer. Dobre. Pantone Rub Red. Rubin Red. Aha, Rubin Red. A 50 znamená čo? Gramov? Áno. 50 gramov. A potom tam ide, že Transparent White. Áno. Rubin Red. Zober si rukavice. No, to som si mohol zobrať asi skôr, no. Tak díže si povedal až teraz, no. A jak sa tu, akože čo, to iba nalajem do seba tie farby, alebo? Áno, o tom to zamiešaš týmto pravítkom. Ne? Čiže nerobíme to, že akú vrtačka miešam? Toto takýto je len kilový pomer, takže to je málo. Tu sa asi nemôžeš pomýliť, že? No, nemal by sa. Je nejaká dovolená odchýlka? No, minimálne len. Taký gram. Iba gram? No. Wow, tak to v tom prípade chystá ďalšie kybliky. To je jak čistá krv. Fúha, no. Kvapku. Kvapku. Dobre, to je dobré. Wow. To je vlastne umenie, čo som teraz spravil. Je nejaká, že ktorá sa ti mieša najťažšie? Najťažšie sú tie krémové farby, čo sa skladajú z tých viacerých zložiek. Aha. Tu sme mali dve, keď z piatich, tak to je najhoršie. Tam sú tiež len gramy pridávané. A fakt? To je najhoršie. Dobre, stačí. Aj chutnáš? Že či je v pohode? No, je chutná. Dobre. Dúfam, že ste si všimli ten fór, ukážem vám ho aj ja. Dobrá. Dobrá, je to v poriadku. Takže zoberiem si kúsok farby. Si takto nanesiem. Tak, ukáž sa drobček. Aha, áno. Dobre. Minko, čiže proces miešania je ukončený? Áno. Môžem ísť tlačiť? Jasné. Máme namiešané, poďme do tlačiarne. S našimi samolepkami alebo s našimi výrobkami sa môžeš stretnúť napríklad u firmy Minerálne vody, ako si tlačil. Takisto to je napríklad Agrofarma Červený kameň, vyrábajú syry a korbáčiky. Sú to napríklad aj vysačky na ovocie a na zelenine. Takisto to môže byť aj prebalová fólia na pomarančoch. Mišo, teraz ťa odovzdám ďalej nášmu tlačiarovi Maťovi, je to náš hlavný tlačiar. Čau, ja som Mišo. Ja som Maťo. Teší ma Matej. A pokračuješ, už s ním farbu máš namiešanú, videl si najjednoduchší systém a spôsob miešania farby. Miešajú sa inak farby? Áno, vieme to namiešať aj inak, trošku lepšie a presnejšie. Myslíš, že bude táto farba v poriadku? Počul som, ako si to namiešal, už mám dávno namiešanú. Dobre. Ten Matej mi nepovedal. Aha, chápem.
Asi je jedno, či to bude tak, alebo tak. Máš tam také guličky, tie pôjdu k zubom. Takto, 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 takto budeš lepšie. Aha, tak? To, no vidíš, že by som to nalazil. Dobre, v pohode, ďakujem, ďakujem. Potom tu máme normu, 7 minút na prípravu, aby nestal dlho stroj. Aha. No a do boku si to viem posúvať? A viem asi. Boha jeho. Ja mám problém. Jaký? Však ja to neviem vôbec zastrediť. Jak si to posuniem celé tam? Tak s týmto kolečkom. Aha, dobre, ja toto som nevedel. Dámy a páni, moja prvá forma do tlačiarne si myslím, že je nalepená. Dobre. Môžem ísť tlačiť. V našej firme sa zaoberáme tlačou samolepiacich a nesamolepiacich etikiet. Ako sme dneska videli, takisto potlačame všetko, čo sa potlačiť dá. To znamená trička, reklamné predmety, vyrábame vizitky, potlačame letáky. Do samolepiacich etikiet vieme vniesť technológiu z 21. storočia. To znamená, že ako si videl ty, na víne vieme dať do samolepiacej etikety čip, ktorý nesie nejaké dáta. A takisto aj isto si bol nakupovať v nejakom obchodnom dome, kde už predávačky neskenujú tovar, ale dáš to do nejakého priestoru a same sa načíta, same sa nablokuje. Toto tiež vieme do budúcna spracovať pre našich zákazníkov. Dobre. Nafúkneš si trn, aby sa ti nepohol. Kde sa fúka trn? To zdvihnúť, to je nafúknutie trn. Tak. No, tak. Tuto môžem odrezať akokoľvek? Áno. Tak som nejako odrezal. Teraz tu máme také... Tieto plešky si zoberieš, si zdvihneš jednu stranu, druhú stranu. Tuto si to zaťažíš na vrchu. Tak, zaťaž, aby ti to nepadlo. Jednu, druhú stranu. Tak, prilepíš. My máme tuto taký zazvaný analoxový papier, ktoré farby inú na danú zákazku. Jasné. To je v podstate náhľad u každej zákazke. Tuto máš popísané farby. Jasné. My si dáme analoxový papier, že aké analoxy sú použité na danej zákazke. OK. Tak podľa tohto ideme nahadzovať v podstate farby do strany. Dobre. Poďme dať štočok, aby antioxidant mohol nanášať farbu. Dobre. To tak si môžeme vyťahnuť, to je z predošlej zákazky. Ukážem ti, ako vám môžeš povyťahnuť potom. Dobre. Vidíš, tak na boga vyťahneš. OK. Dáme si rukavice. Dáme si rukavice. Takže. Tak. Povolíš jednu stranu, druhú stranu. Tak vyťahneš to smerom hore. Pozor, lebo aby si nepoškodil anilox. Ešte si to vyššie očerol. Tak. Dobre. Teraz to utreš. Potok si otvoríš. Potiahni hore. Jau. Pozor. Teraz. Nie, dá si to na bok. To sú aj to, že musíš upredať tieto boky, aby sa... Tu sú trošku iný typ vaničiek, ako je tá zadná. Aj ako budeme použiť. Podľa mňa my to dneska nestihneme vytlačiť. Ale stihneme. Dobre, toto dávam niekam. Toto hodíš sem do tej plesky. Utrieš anilox. Otoč na mňa, tak. A chyť ho za ozubenie zo spodu a pozor, aby si s ním nebuchol nikdy. No, to je tak drahé, že to nesmiem nikde buchnúť? 1000 eur isto je. Koľko? 1000. 1000 eur? No. To je pošku. V podstate teraz môžeš chytiť vaničku a opatrno a môžeš ju dať sem. Do ruky. Nebol by to správny diel jeden deň, ako keby som niečo nepokazil. Existuje strašne veľa druhov papiera alebo fólie na výrobu samolepiek a vždy to závisí od požiadaviek. My sme zákazková výroba, to znamená, že štandardy nie sú. Vyrábame samolepky zo štandardných materiálov, ale potom sú napríklad luxusné materiály a vinné materiály, ktoré sa používajú pri výrobe na víno, alkohol, alebo potom automotív a inakšie špeciality v oblasti elektropriemyslu. Dobre, takže táto farba nám ostáva, akurát dáme rastrový valec.
Tak. Dobre, položíš si. A tuto máš v podstate... Áno, to už tam som mal. Ale musíš to tam... A musíš to zatlačiť. A toto musíš zasvaknúť tam, aby ti to tam sadlo. Lepšie máš, keď túto chytíš rukou, zatlačíš a druhou zatlačíš. Je tam! Dobre, vaničku si dáš hore. Ešte potom. Len nechytaj si valec, lebo to zapackáš. No, musíme ho utrieť. Lebo to by tam tlačí podstate, tlačí bolo vidieť. Vaničku dáš... Vieš čo, nasaď ju ty. Ukáž mi to. Vaničku dáš tým štýlom, že chytíš ju zozadu. A okej, okay, to je jednoduché celkom. Zavreš. Teraz ten nožík ešte tam musíme dať asi. Zavreš. Zadok v podstate... Prišrobuješ? Nie, to je. To už je. Dá si nečinnosť, nech sa ti točí, nech ti naniesie farbu. Aha. A ideš si zobrať nožík. Nožík máme tuto z tej istej farby. Len akurát musíme vymeniť nožík, lebo pred veľkou zákazkou by sa mali nožíky meniť. Dobre. On sa zodier. Opatrno vyťahneš, zahodíš ho. Tam, kde sú použité. Tuto máš takú fazetku. Tak tu dáš... Fazetka dopredu. Je dopredu. Áno. A opatrno ho tam... Takto, hej? Áno, opatrno to tam vložíš. A skladám to... Aby ti tieto zárezy išli na tie šroby. Tak. Dobre, on ti tam cvakne. Teraz ho zatiahneš. Pomaličky v podstate pritláčaš ten nožík. Aha, aj s jedným, aj s druhým? Aj s jedným, aj s druhým. Aby sa... Dokedy ti nezačne stierať tú prebytočnú farbu z toho anilocu, to pekne uvidíš na tom. Tam je dobre? Dobre, aj tu je dobre. Takže, tlačiareň už máme skoro nachystanú. Tuto na osmičke je posledný nožík. Nasadíme tlačové hlavy a spúšťame tlač. V našej firme sa nezaoberáme iba výrobou samolepiacich a nesamolepiacich etikiet, ale zaoberáme sa aj výrobou perforovaného a výplňového papiera. Je to papier, ktorý slúži na výplň do krabíc, keď niečo dostaneme z nejakého e-shopu, najskôr vyberieme výplňový papier, až potom je tam ten náš produkt. A drž, drž. Ešte, a on tak cvakne. Tak, a môžeš pustiť. Máme to komplet pripravené a poďme to spustiť. Ja som nejakú časť toho úkonu tej prípravy na tú tlač samozrejme spravil, ale povedz mi, že čo všetko vlastne sa ešte deje? Čo ste všetko spravili s kolegami? Nadávali sme ešte lakovacú slivu, ktorá v podstate lakuje materiál, aby sa dalo na baličke tie etikety dávať na flašky. Potom pri rozbehu treba nastaviť zadné tlaky, predné tlaky, aby nebola tá tlač roztlačená alebo iná farebnosť tam. Čiže tým tlakom sa môže zmeniť aj farebnosť? Áno, áno. Keď je málo v tlaku, potom nedotlača, keď je veľa v tlaku, tak. Je napríklad to dieťa, tuto je také dieťa, je buď modré, čierne, žlté alebo červené. Čiže my, keď vytlačíme nejaké prvé vzorky, tak musíme to s nejakým vzorom, že toto takto to má vyzerať, tak sa to porovnáva. Porovnávať v podstate s prvou, čo sa tlačila, prvá tlač, čo šla zákazníkom. Jasné. Ideme spustiť teda tlač. Vidím tlačítko spustiť, čo je... Potržíš, on sa rozbehne a zapneš tlač a bude tlačiť. Spúšťam tlač. Môžem pustiť? Áno, a začal tlač. A tlač? A už bude tlačiť. A už tlačí. Tlačí. OK. Čo teraz ešte presne si nadstavuješ? Teraz to spasovávam v podstate dokopy, aby tá tlač sedela. Uh-huh. Lebo ona je teraz rozhodená. 50 km za hodinu. 50 metrov za sekundu. 50 metrov za minútu. Teraz to ideme odrezať? Teraz to odrežeme a môžeme si vyťahnuť vzorku predošlej tlače. Trošku sa odmotám, už chápem. To ide si urezať. Dobre, čiže... No. Ešte jedna vec, treba tam dať pod tú bielý papier. Aha. Aby to tam nebolo. Aby sme neboli ovplyvnení. Čo kontrolujem? Či sedí grafika? Či sedí farebnosť. Takto s tým, či to dieťa není nejaké rozpasované, či texty sedia. Mojím laickým okom si myslím, že to je v poriadku. Aj čo mojim, ty? Aj mojím. Aj tvojim profesionálnym okom a tvojim profesionálnym pohľadom je to v poriadku. Môžeme tlačiť. Aká je maximálna rýchlosť? 200. Wow. To je celkom slušná rýchlosť. Moja tlačiareň vie vytlačiť 1 až 4 tak za 60 sekúnd. No tak vyzerá, že
Michal, no čo? Zdravíčko, šéfe. Ako to ide? Pozri, dropček sa tlačí, rýchlosť 90 metrov za minútu. Ešte rýchlejšie. Pôjde ešte rýchlejšie, za chvíľku to s Matejom nadstavíme. Bolo to skontrolované? Skontrolovali sme, farebno sedí, aj som sa po to podpísal, aj Matej sa podpísal, všetko je v poriadku. Super. Dúfam, mám že pre teba za odmenu flašu. Ale nerobíme iba nesamolepiace, robíme aj samolepiace etikety. Áno. To máš pre teba domov. A je tu taká špecialita, musíš dať telefón a prilož ho sem. Čiže hovorí, že priloží telefón. Áno. NFC tak. Presne tak. OK, a rovno sa zobrazil môj YouTube. A to, takéto veci sa dajú tlačiť. Všetko je možné. Ďakujem ti, Mate, že si ma teraz zasvetil do takejto inej tlače, lebo tlač novín a tlač takýchto etiket a samolepiek je, vidíte, že úplne rozdielna. Mate, ďakujem ešte raz veľmi pekne a nech ti to teda tlačí. Díky. Čauko. Ak by som mal zhodnotiť malého Miša, myslím si, že bol by to dobrý kolega. Musel by sa isto zrýchliť. Tá príprava, ktorú mal zvládnuť, štandardne trvá oveľa kratšie. Pri miešaní farieb myslím si, že veľa vedel rozmýšľať a zaujímal sa o tú robotu a ten, kto chce, tak ten si robotu nájde. Do budúcna, jak bude chcieť, môže prísť, zoberieme ho medzi nás. Máme za sebou ďalší diel Jeden deň ako. Dnes ako tlačiar samolepiek a etikiet. Videli ste, že tlačiť samolepky a etikety je celkom rozdielná vec ako tlačiť noviny a namiešať si správny odtieň farby nie je úplne jednoduchá vec. Mám pre vás aj súťažnú otázku. Súťažiť budeme o výplňový papier Hugo Box Maxi. Súťažná otázka znie, aká je maximálna rýchlosť tlačiarne, na ktorej som pracoval. Správne odpovede píšte na môj Instagram. Majte sa krásne. Čauko.